Kukan. Ďakujem, pán predseda. Európska únia musí čo najskôr zaujať zásadné stanovisko voči Bielorusku. Nemožno komunikovať s režimom, kde sú politickí väzni a v ktorom sa nemôže slobodne prejavovať občianska spoločnosť a slobodné médiá. Situácia po voľbách ukázala, že sila Lukašenka nie je bezhraničná. EÚ by to mala využiť a pomôcť krajine dostať sa spod autoritárneho režimu. Špecifické je tu aj zodpovednosť postkomunistických krajín na základe skúseností s režimami podobným tomu bieloruskému. Naše postoje preto musia byť principiálne a založené na hodnotách. EÚ musí tiež pristúpiť k izolácii ľudí zodpovedných za falšovanie volieb, k zastaveniu kontaktov s vysoko postavenými funkcionármi režimu a pristúpiť k zmrazeniu ich aktív. Na druhej strane treba rozšíriť okruh priateľov, ktorí uprednostňujú rovnaké hodnoty a zásady, aké sú bežné v EÚ. Je potrebné, aby sme čo najskoršie ponúkli alternatívu k súčasnému vývoju, vychádzajúc z toho, že krajina s autoritárnym režimom nemá v Európe budúcnosť. Ďakujem. Gracias, señor Kukan. Tiene la palabra ahora la señora Le Grip. Merci, Monsieur le Président. Monsieur le Président, Madame le Commissaire, je souhaite consacrer mon propos au pacte de convergence